Nasledujúcich 24 hodín budem jesť iba to, čo si ulovím na jednom z najšialenejších miest na svete. A to len s ručným oštepom. A toto dobrodružstvo, ktoré potrebujem, začína práve teraz. Dobré ráno vám všetkým. Dnes nás čaká poriadna solo survival výzva, chlapi. Práve teraz som doslova na kryštáľovo čistej pedalboarde. Nemáme absolútne žiadne jedlo. Dnes budeme objavovať túto kryštáľovo čistú modrú lagúnu. Dúfajme, že chytíme nejaké ryby a neskôr si ich uvaríme. V diaľke je niečo šialené. Ideme sa tam pozrieť. Poďme na to. Páne môj, toto je šialené. Úroveň adrenalínu je teraz na maxime. Páne môj, pozri, aký je tento útes teraz nádherný. Pozri sa na toto, máme tu všade ryby. Pozri, ako tam pláva. Máme tu dve korytnačky, vidíš ich? Človeče, toto musí byť jedna z najčistejších vôd na zemi. Korytnačky sú tu všade. Ideme tam do diaľky, pretože tam musíme odniesť tento batoh. Preskúvam to ešte trochu ďalej, uvidím, či nájdeme nejaké jedlo. Korytnačky, pozri na tie korytnačky. Máme tu korytnačky priamo tu. Myslel som, že to bola korytnačka. Nie je to korytnačka, je to kúsok morských rias. Máme tu korytnačky všade. Vidíš, tam je jedna, tam je ďalšia, tu máme ďalšiu. Čo sa deje? Pozri sa na ňu priamo tu. Vidíš ho? Wow. Pozri sa, ako tam ide. Človeče, toto je fakt úžasné. Práve teraz sme doslova obklopení korytnačkami v tejto modrej lagúne. Doslova vidíš priamo cez tento pedalboard. Dobre, poďme ďalej. Musíme ísť touto cestou. Začínam sa potiť z padlovania na tomto borde, človeče. Ale hneď tu hore, chalani, je jedna z najúžasnejších vecí vôbec. Chcem vám to ukázať. Poďme. Bože môj. Pozri sa na túto vodu. Je to ako obrovský plavecký bazén. Šialené, človeče. Čo to do pekla? Doslova tu všade plávajú ryby. Ale chcem zastaviť práve tu, chlapi. Vyzerá to šialene. Bože môj, čo to do pekla? Práve sme pristáli na tejto šialenej piesočnej lavici a chcem vám ukázať zbrane, ktoré dnes budeme používať. Na tejto výprave doslova nemáme žiadne jedlo. Plán útoku je, že dnes musíme ísť na našej pedalboarde k týmto okrajovým útesom a zistiť, či dokážeme uloviť niečo na jedenie. Ale pozri sa na toto, kamarát. Toto je moja plutva z pedalboardu. Tá vec jednoducho odpadla, keď som narazil na túto piesočnú lavicu. Takže to budeme musieť nejako opraviť. Inak budem šmíkať ako v nejakom Tokyo drifte. Bude to zaujímavé. Dovolte mi ukázať vám zbraň, ktorú dnes používame. Toto tu, chlapi, je to, čo nazývame havajský oštep. V podstate má ostrý hrot. Je to proste kus ocele, alebo ani neviem, oceľ, neviem. Nejaký druh kovu a tiež tu vzadu máme túto gumenú pásku. Funguje to tak, že ju natiahnete dopredu, takto, potom pustíte a bum! Takto budeme chytať tie zvieratá, chlapi. Dnes bude jeden z najbláznivejších dní, aké som kedy zažil. Sme doslova v obrovskom bazéne. Čaká nás poriadne divoký deň, Zlatko. Poďme na to. Pozri sa na toto. Sme doslova na piesočnej lavici uprostred oceánu. Na túto výpravu som si dnes doslova nepriesol žiadne jedlo, takže ak neulovíme ryby, budeme neskôr doslova hladovať. Musíme chytiť ryby a tiež musíme nájsť super miesto, kde si ich neskôr môžeme pripraviť. Pozri sa na toto, máme tu žraloka, vidíš ho tam? Pozri sa na toho malého žraloka, vidíš ho? Tam ide. Paráda, len malý útesový žralok v pličine. Človeče, toto miesto je ako obrovský bazén. Je to šialené. Pozri sa, je to ako taká pokojná riečka, čo tu preteká. Kamoš, je to pokojný prúd. Samozrejme, že si do nej pôjdeme sadnúť. Som v nebi práve teraz. Dobre, chlapi, hneď tu vidíte vonku kopec útesov. To bude super miesto na preskúmanie s ručným oštepom. Vrátime sa na pedalboard. Dobre, dávam si späť klobúk, inak sa spálim. Ak si chcete zaobstarať nejaké vybavenie, ktoré používame na našich dobrodružstvách, navštívte offshoretrails.com. Máme tam to najlepšie vybavenie. Odkaz bude aj v popise videa, ak si chcete pozrieť všetko naše vybavenie. Niekedy, keď ste tu takto, je ťažké sa neusmievať, chlapi. Musíte si vážiť tieto chvíle, pretože niekedy v živote si neuvedomíte, aké sú výnimočné, kým nezmiznú. Ale práve teraz to všetko vnímam a ďakujem Pánu Bohu, že mi dal túto chvíľu práve teraz.
Toto je naozaj výnimočné, chlapci. Len si vezmite tú výbavu. Máme pádlo aspy. Sme pripravení vyraziť. Ideme? Dobre, teraz je našou úlohou nájsť krásny útes a chytiť nejaké ryby na jedlo. Práve teraz sme v Modrej lagúne. Musíme ísť ešte trochu ďalej. A tam je všetok útes. A tam by mali byť aj veľké ryby, dúfajme, a môžeme si zaobstarať nejaké jedlo. Takže som práve zastavil, máme tu kopu útesov hneď tu vonku, takže sa idem pripraviť, vybrať všetko z batohu, zobrať plutvy a všetko ostatné a skočíme do vody práve tu. Tam dole to bude šialené. Poďme na to. Nechci sa mi obliekať tento neoprén, lebo sa poriadne potím, poviem vám, ale ochráni ma to. Tam dole je totiž ohnivý korál a podobné veci. Nič nie je horšie, ako si obliecť mokrý neoprén, kámo. Poďme na lov! Kámo, pozri sa na toto miesto teraz. Je to doslova raj. Pozri sa na to. To je veľká, stará morská uhorka, kámo. Tá biela vec tamto, to sú vlastne jeho črevá. Používajú to ako formu sebaobrany. To je šialené.
Máme to tam. Dobre, poďme dať našu rybu hore. Máme tam našu oštep. Teraz ma vypneš, kým sa nevrátim na tento paddleboard. Nemôžem uveriť, že sme to dokázali. Máme jedlo, kamarát. Dobre, skočme späť na tento paddleboard a poďme na pláž. Uvidíme, či si môžeme spraviť parádne varenie. Dobre, teraz sa pokúsiš dostať späť na túto vec. Toto nie je veľmi pekné. Vyzerám ako krvavý mrož, ktorý sa snaží dostať na ľadanásť. Dokázali sme to, kámo. Pozri sa na toto. Doslova máme ryby vo svojich pútvových vreckách priamo tu. Dobre, ideme sa presunúť na ten ostrov tam hore, tam si spravíme parádne varenie. Ani neviem, či chcem opustiť túto modrú lagúnu. Je to fakt úžasné. Dobre, poďme si niečo navariť. Nemôžem uveriť, že sme to dokázali v modrej lagúne. Juhu! Toto je fakt pecka, kámo. Doslova ma oslepuje ten paddleboard. Slnko sa od neho stále odráža a priamo mi svieti do očí. Normálne ma to oslepuje. Ale pozri sa na to. Dokázali sme to. Nemôžem tomu uveriť. Presne preto to žijeme, kámo. Keď sme sa vrátili späť na pláž, môžete vidieť, že je to naozaj neuveriteľné. Všade máme palmy. Páne Bože, chalani. Pozrite sa na toto. Máme tu hada priamo pred nami. Pane Bože, kámo, pozri sa na toho hada tu, chalani. Toto je fakt brutálne. Pozri sa na neho, práve som ho našiel na pláži. Je taký krásny, pozri sa na tie farby na ňom, kámo. Wow, pozri sa na tie ružové odtiene na jeho spodku. Čo? To je parádny malý had. Tomu hovoríme indický stenový had. Musí to byť jedno z najúžasnejších stvorení vôbec. Dobre, nechcem ho príliš rušiť, chlapci. Dobre sme si ho prezreli, položíme ho do kríkov a necháme ho ísť svojou cestou. Tak, kamarát. Dostali sme sa tam. Uvidíme sa neskôr. Takže, ideme tú rybu hneď uvariť. Som taký strašne hladný. Je čas jesť. Videli ste, že som sa poriadne zapotil. Skočili sme do vody, potápali sme sa, všetko možné. Sme doslova v raji. Dobre, poďme to uvariť. Toto všetko je z tejto palmy. Môžeme to všetko použiť. Toto je ako papier, človek. Pozri sa na to. Na spodku palmy je takmer presne toto. Je to, myslím, ako vonkajšia kôra. Toto je výborný podpalový materiál. Nazbieram toho čo najviac. Máme tu nejaké malé konáriky. Na tejto pláži je doslova toľko naplaveného dreva. Môžete to teraz vidieť. Tu máme veľké konáre. Tu máme podpalový materiál. Tam máme našu rybu. Dobre, je čas začať variť na tejto pláži. Poďme na to. Tu máme zväzok podpalového materiálu. Čo urobíme je, že to zapálime a dáme našu rybu variť. Som teraz taký hladný. Dobre, poďme to zapáliť. Poďme na to. Dobre, chlapi, už to tu varíme. Nahodím na to všetky tieto konáriky, rozhoríme to a potom dáme rybu na oheň. Mám tu všetky tieto konáriky, idem ich tam dať. Pozri sa na to, kamarát. Oheň máme tu, rybu máme položenú priamo na ňom. Počkáme, kým toto dohorí a potom ich tam dáme. Teraz idem hore do kríkov, nazbieram nejaké zelené konáriky, ktoré môžeme dať priamo na oheň. Toto tu bude úplne ideálne. Počúvajte, chlapi, urobíme to úplne jednoducho. Prestrčím to priamo cez ústa ryby. Ani sme ju neškrabali, ani nevypitvali, ani to naozaj nepotrebujeme. Prestrčíme to priamo cez, presne takto. Toto je zelený kus dreva, takže by nemal zhorieť a potom môžeme rybu hodiť priamo na oheň. Necháme to ešte trochu viac piecť a potom to môžeme pomaly otáčať a budú spokojní. Dobre, vidíte, že máme doslova rybu na paličke, poďme ju dať na oheň. Ryba sa pomaly pečie na ohni za mnou, všetky tie šupiny a všetko ostatné ochránia mäso pod nimi. Preto som sa ani neobťažoval z nej stiahnuť kožu alebo vybrať vnútornosti. Mäso si môžeme jednoducho odtrhnúť priamo z nej. Ukážem vám ako na to. Pozrite sa, ako sa pomaly pečie. Môžete to vidieť priamo tu. Vyzerá to naozaj dobre. Takto áno, doslova mi tečú sliny. Viete, dnes sme to na tom paddleboarde poriadne rozbalili. Teraz potrebujem dobré jedlo. Toto je neuveriteľné. Naša ryba sa varila asi 20 minút, ideme ju zložiť a zjesť. Fíha, to je horúce. Áno, je hotová, kámo. Tak poďme ju zložiť. Pozri sa na to tu. Dávame ju dole, vidíš, vyzerá úplne perfektne. A keď poviem perfektné, myslím tým zuhonačené. Takže chlapi, dnes sme mali naozaj jeden z najbláznivejších dní. Máme naše dve krásne ryby, pozrite sa na ne tu.
Dobre, ideme sa do toho pustiť, som teraz strašne hladný. Zoberieme to rovno z nášho čerstvého dreveného ražňa. A čo urobíme je, že jednoducho stiahneme túto kožu späť. Toto vyzerá fakt skvelo, chlapci. Pozrite sa na to. Krásne biele mäso. Ten trevally je fakt skvelý, chlapci. To musí byť jedna z najlepších rýb, aké som kedy pripravil, priamo nad ohňom. Pozri, ako sa mäso oddeluje od kosti. Dobre, dám tomu 9 z 10. Poďme vyskúšať sladkého sweet lipa. Dobre, tu môžete vidieť, toto je veľký starý sweet lip, ktorého sme ulovili. Najzaujímavejšia vec na týchto rybách, chlapí, je, že majú naozaj veľké šupiny. Takže môžete stiahnuť kožu a pozrite sa na toto. Je tam doslova len biele mäso pod tým. Pozrite sa na to. Bože môj. A toto tam, to je naše jedlo. Myslím, že bude ťažké prekonať toho trevallyho, pretože to bolo neuveriteľné. Ale pozrite sa na to. Krásne mäso. Má oveľa výraznejšiu chuť ako ten trevally. Myslím, že trevally je víťaz. Pozrite sa na to mäso, ktoré z neho ide. Sú to doslova len kúsky. Dobre, chlapi, idem sa doslova pustiť do tohto jedla. Toto bolo jedno z najbláznivejších dobrodružstiev, na akých sme kedy boli. Wade Papenfuss, príbehy z otvoreného mora. Ak sa vám toto páčilo, dajte like a prihláste sa na odber. Uvidíme sa na ďalšom divokom dobrodružstve. Veľa lásky! Woohoo!